Alt-Starrenberg Olmütz je združení lidí zabývajících se rekonstrukcí jednotky mušketýrů z období 30leté války 1618 až 1648. Svůj název odvozuje od stejnomenného 54. CK pěšího pluku, známého též jako Olomoucký. Přestože jeho vznik je datován až těsně za konec 30leté války, čili mimo jejich rámec doby, patří jejich snaha památce tisíců prostých olomouckých vojáků, kteří bojovali a krváceli na bojištích 19. století. Áno, dôstojník je značne nahnevaný, áno, hovorí vám, máte si zapchať otvory. Výborne. Kontrola všetkých otvorov. Let die Musket in die Vorgät! Historická zahraničná streľba, priatelia. Dúfam, že budú mieriť nad. Väčšinou sa mierí nad, ale Boh vie, sú to zahraničia, môžu mieriť aj na... Obávam sa. Pozor! Áno, ďakujeme, aplaus. A kultúry z obdobia 11. až 12. storočia. Okrem šermu sa venuje organizácii národných i medzinárodných kultúrno-spoločenských podujatí s historickou tématikou, prezentácii histórie dobovými inštaláciami a propagácii histórie a tradícií. Argil. Aplaus. Etcetera. Šermierská kompánia Etcetera vznikla na roku 2007 ako občianske združenie. Ich umenia starých majstrov z obdobia renesancie. Základ skupiny tvoria ľudia, ktorých spájajú niekoľkoročné šermierske skúsenosti, nadšenie a spoločný cieľ. Ten je najzaujímavejší. Sústreďujú sa hlavne na obdobie renesancie mestských štátov Talianska. Etcetera. Kompánia trnavských žoldnierov. Aplaus. Poďte, poďte, sadajte, vítajte. Kompánia. Skupina historického šermu Kompánia trnavských žoldnierov vznikla v roku 2004 a ako je už z názvu evidentné, pochádza zo slobodného kráľovského mesta Trnavy. Venuje sa obdobiu vrcholného stredoveku, konkrétne rokom 1350-1370. Zaoberá sa historickým a scenickým šermom, ale aj táborením a dobovou kuchyňou. Môžete okoštovať. Kde sa chce laickej odbornej verejnosti čo najvernejšie priblížiť spôsob života, odlievanie, varenie, príprava jedál a samozrejme zbrane, zbroje a spôsoby boja v druhej polovici 14. storočia. Kompánia trnavských žoldnierov! Trnavskí žoldnieri! Festum Aeternum. Ako hovorí súbor, Festum Aeternum znamená nekonečný sviatok a tak by sme aj my chceli svojimi vystúpeniami prispieť pocitu sviatočnosti na rôznych kultúrnych podujatiach. Veď k dobrému sviatku patrí zábava, jedlo, pitie, tanec, hudba a všetko. Naša skupina existuje v rôznom zložení od roku 2003, trénujeme v Bratislave, venujeme sa rôznym druhom tanca, nosná zložka, sú dobové tance, tance s ohňom, UV show a orientálne brušné tance. Ďakujeme. Templári z hradu Bagras. Skupina hovorí, naša skupina sa zameriava na rekonštrukciu bojových síl templárskeho rádu z hradu Bagras v severnej Palestíne. Snažíme sa zachytiť templársky bojový tábor a šermiarske či remeselné techniky polovice 12. storočia. Pričom dbáme na to, aby naše vybavenie bolo historicky verné. Popri templároch sa zaoberáme aj obdobím druhej svetovej vojny, konkrétne rekonštrukciami britských jednotiek SAS a jednotiek nemeckého Wehrmachtu. Templári. Vargar.
Skupina historického šermu Vargar je spoločenstvo ľudí venujúcich sa historickému šermu. Kto by to čakal? Vargar sa snaží nájsť našu cestu historickým šermom ako divadlom, európskym bojovým umením, spodobnením histórie a zábavou pre divákov a ich samých. Názov pochádza zo švédštiny, už viem aj po švédsky, priatelia, a znamená vlci. Takže Vargar je vlk po švédsky. Figury! Hej, pekne, aj figúry majú. Vlci, to je názov, prezrádza ich zameranie na raný stredovek dobu vikingov, popri ktorej sa venuje aj iným obdobiam histórie a ohňovej show. Vinedy! To sú ľudia, ktorí vás zabijú a ani to nezistíte. Hlavne nepočuť. Skupina historické lukostrelby Vinedy sa zameriava na obdobie prvej polovice 14. storočia. Môžete potlieskať, nehambite sa. Je jedinou skupinou na Slovensku, ktorá predvádza lukostrelbu z rôznych druhov stredovekých lukov. Počas polhodinového vystúpenia dokážu jej členovia veľmi jasne presvedčiť divákov o účinnosti lukostrelcov v stredovekej armáde. Zúčastňujú sa viacerých historických festivalov ako na Slovensku, tak aj v zahraničí a popri tom sa pravidelne zúčastňujú aj na rôznych lukostreleckých súťažiach. Lukostrelci Vinedy. Žehard, početná skupina z Moravy, priatelia. Potlesk. Početná skupina, vždy vystupujúci alespoň o 2 členech, priatelia. Snaha o cvičení šermu ako bojového umnení v šermírskych školách v Praze a Brne zabýva sa jeho scénickým stvárnením, zejména zasazeným do období od poloviny 15. století do počátku století 16. Jejím heslem, ktorým lze zároveň prakticky vše omluviť, je pritom Demokritovo rány dávají formu. Dalo by sa po slovensky preložiť, ráno zbadáte, akú máte formu. Žoldnieri! A vy tlieskate žoldnierom. Skupina patriaca k absolútnej slovenskej špičke je známe aj v zahraničí svojimi vysokoprofesionálnymi vystúpeniami. Členovia stále zostávajú aktívni aj na poli inscenovania, no svoju celú energiu dnes venujú aktívnemu štúdiu a nácviku dobových bojových postupov, ktoré následne aplikujú do svojich predstavení, alebo ich účinnosť testujú vo voľných stretoch, tzv. Voľnom šerme. A máme to všetko, priatelia. Som rád, ale ste sa zbehli, pána Beka, super. Toto všetko boli účinkujúci. Samozrejme, môžete urobiť jeden veľký záverečný aplauz, potlesk a privítanie pre všetky skupiny tanečníkov, hudobníkov, lebo toto všetko, tento výkvet historického života čaká iba na vás, čaká na toto pódium, aby sa